základné umělecké školy v Žarnovici a hráme spolu tak rok a zahráme vám teda dvě soutěžné písničky. Nedá sa povedať, že to... Ja by som odovzdal najradšej dve druhé miesta, ale podľa bodov to vyšlo tak, že na treťom mieste sa umiestnila skupina Rad Dejvo Junior.
chlapci a dievčatá boli veľmi zlatí, tam sme zase hodnotili, pozrite sa, akí sú pekne oblečení, imidžový výber skladie, mali najviac bodov. Kategórie do 15 rokov. Ja by som poprosil obidve skupiny, aby prišli na pódium. Po mojej pravici máme skupinu. Áno, toto je Alaris. Najväčšia herečka zo skupiny. Oceňujem jej sebavedomie, jej veľmi profesionálne vystupovanie a s takou sebaistotou alebo sebavedomie také zdravé a prácu s publikom. No, tak to či rovno teraz rukou potrasím. A na druhej strane tu máme skupinu. Cherries. Vy ste obidve? No, takže to je základná umelecká škola Kubery. No. Poprosím, vyjdi dopredu kroločík a teraz zástupca z tejto skupiny. Môžeš byť, hej? Dobre. Takže ja vám dám teraz ruku. Hej, každé. A komu zodvihnem, tak ten je prvý, dobre? Tak sa dohodnime. A veľký potlesk potom. A vy ste potom druhý, dobre? Ja zvíham. Hej, potlesk. Tadá! Prvé miesto Cherries. Oceňujem repertoár pri Alarms, že to bol ten náš československý repertoár. Trošku menej bodov mali Cherry za to zahraničný repertoár, za to ale veľmi kladne hodnotíme všetci traja. Spevy, vokály, proste bavilo nás to, urobili ste tu show, a jedna kapela, aj druhá. Chcem sa poďakovať, teraz všetkých pozývam pravdepodobne na obed a Dalibor niečo. My sa voláme Hair Devil, sme kapela z Uhranovice, domáca kapela. Dúfam, že sa vám bude naše hranie páčiť a veríme, že sa dobre zabavíte. Takže prvá súťažná skladba, necháme sa prekvapiť. Na gitare hrá a spieva Samu Feldzanu.
Slovenčinár, takže pozor na tie texty, to budeme hodnotiť. Čo sa týka nás dvoch, nás predstavujem ako za jedného, lebo sme bratia. Bratši v triku, trošku to bez vých, tak zatiaľ si to nastavíme, kým budem niečo hovoriť. Ešte raz opakujem, ja som René Bošera, toto je Robo Bošera. Thank you.
church where the wedding has been lives in a dream, waits at a window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? No one will hear, look at him working, down in his socks in the night when there's nobody there. Nápaditosti, výbere piesní, instrumentácii, alebo by som povedal tomu nástrojovému obsadeniu. A najmä kvôli veľmi, nie že veľmi dobrému, výbornému speváckému výkonu, ktorý bol extra proste precítený, kvalitný, presvedčivý spevácky výkon, čiže minimálne pol tej ceny je jej. Ale vyhráva to kapela Deep End. V takomto rozhodovaní tesnom je to naozaj veľmi ťažké. Tesne, ale predsa sme sa rozhodli udeliť druhé miesto na základe dobrej zohratosti kapely, dobrej dynamiky, výrazu, potenciálu kapely, v ktorý my veríme, a najmä kvôli tomu, že mali slovenskú vlastnú tvorbu. Takže som to zase zúžil. A bude to kapela... Virvar. Takže na koho tá ruka padne, ten je sklon, hej? Viete? Že kto je von? Číslo 1. A teraz, koho si ja vyberám? Za manželku. Tak teraz, na koho tá ruka padne, ten je víťaz, dobre? Povzbudzujte, prosím vás. Keď už nie táto porota, tak možno ďalšia, predáme im informácie z tohto roku a budeme zvedaví, ako si sa posunuli.